milý. Keď bol v pohode, tak bol správny na správnom mieste. On mal rôzne fázy, keď bol zo všetkým maximálne spokojný, potom ho niečo zase neskutočne škrelo. Zofia Zavadza. Jožo bol vnútorne rozhodný človek, ktorý mal aj svojich démonov. Hovoril, že básne šťastnú dušu. Jožo Urban. Tuchy niečoho, čo sa stane. Toto napísal, keď mal 20 rokov. Už viem, že sa to nedá žiť s vedomím. A keď sa nezašrotujem, bude to číra náhoda. On sa tak. On už na strednej škole začal, mal je tam tam už prispieval, čo boli veľmi pekné časy, keď chodil na gymnáziu. On ráno vstál, aby si umyl svoje vlasy, vyfénoval sa a začal k tomu púšťať muziku. Podľa mňa viacej inklinoval akože k rokovej muzike ako nejakému popiku. Bez tých hrabým vodátom neviem, či nemali amatérskú kapelu. Ja som mal také piatky večer, kedy som si brnkal doma na gitaru. Jedného dňa mi padlo oko na jeden text, jednu báseň, tak som si to zúrodnil, stalo mi to išlo aktuálne za 5 minút, o 5 minút to bolo hotové. Jeden chalan, ten kolega hovorí, že ale to napísal ten text môj spolužiak. A ja že čože, to snad nie je možné. Ja som si myslel, že to je nejaký básnik, starší, nejaký 50-tník, 60-tník. A tak mu pravím, že zoznám s ním predsa. No, dohodli sme sa, stretli sme sa už v nejakej krčme. Takým tým reálnym alebo konkrétnym výsledkom toho bolo, že som mu dáme hovoril, že poďme robiť kapelu spolu. A ja že akože urá, že prečo nie. Možno aj to je výzva, bola pre ňa výzva, že báseň v svojej podstate nemusí mať hranice, ale v textoch tam obmedzenia sú. A to človek musí byť dosť dobrý, si myslím, aby vedel niečo o rytme, o slavíka, dĺžka, o všetko možné. Toto Jožo vedel, to vedel od mladá. Jožo mal taký maličký komplex, z ktorého si robil srandu, že račkuje, ale nebral to veľmi vážne. Skôr naopak využil to v ten náš prospekt tej našej kapely a vymyslel nám pesničku, kde nebolo jedno rada, teda aby mohol spievať vokál. Tá pesnička sa volala Cena v zlatom sláviku a to sme tak vykekovali na Dome umenia na jednom koncerte. Že chcelo by to v zlatom sláviku cenu, chcelo by to v zlatom sláviku cenu a v tom texte sa spomína ešte Víťa, Vávra, Žbírka, že nikdy ich nedosiahneme. Takže naozaj to bol ten príbeh bol zaujímavý v tých mojich 17 a jeho 18, 19. My sme sa s Jožom dohodli tak, že ja keď príjem do Bratislavy a budem mať kapelu, ktorá bude životaschopná, ktorá bude dobrá, takže povedal doslova si viem, že Galiček máš, texty u mňa. Jožo Urban, to bolo z hodou okolností môj objav. Ja som ho vlastne zavolal a dohodol som sa s ním, že môžem už 18-ročný debutovať a aj sa to podarilo. Jeho prvá basická zbierka sa volala Malý zlivý do Rizu. Už ten názov tej zbierky bol na pôdu pomerne provokatívny, lebo za socializmu mladý človek nesmel byť veľmi zúrivý a veľmi malý. Asi oslovil tých svojich rovesníkov tým, že pomenoval niektoré veci naozaj ako boli. Lebo v tej dobe mnohé veci sa nedali takto priamo pomenovať.
taký čerstvý vzduch, iný vzduch než Počkaj, to sa vám sekal, či sa... Ale to bolo ešte u vás doma vtedy. A to je ešte pre... Ja mám pocit, že to trvalo ešte dlho, ale... To je človek. Prečo kráčame, ako ma nekonečne ťahá, čo mi je skryté, neznáme. A tulavým som sa otvárajú rány a miznú niekde v tmách. Poviem ti niečo pekné, Pavlíka, o tom, aký ťažký vie byť strach. To si jednoducho dodnes pamätám. A nikdy som sa to neučil. Zoznámili sme sa na Vysokej škole ekonomickej, teda on tam tiež študoval. Hoci teda je umelec, tak bol aj dobrý ekonóm. Zoznámili sme sa na brigáde v Giraltovciach. Ja som nevedela vôbec, kto je Jožo Urbán, ani som čítala som básničky, ale nejak či som sa o poéziu teda nezaujímala. Ostatné kamarátky, že ty vieš, s kým chodíš, že to je Jožo Urbán. Vtedy som sa tak začala zaujímať, že Jožo Urbán básne, tak to bol taký prvý nástrel, že vlastne nie je to taký obyčajný chalan. Človek postupne našiel to robiť zaujímavé veci, čo sa udiali, ktoré opísal v tých básničkách. Knižka Hlucho nemám dva. V tejto knižke je viacero takých básní, ktoré vlastne hovoria aj o tom, čo prežil. A je to hneď napríklad prvá báseň, ktorá sa volá, že som sa stratil. A je to naozaj o tom, že on sa raz na týždeň stratil. A vlastne v tej básni hovorí o tom, čo v tie jednotlivé dni robil. V pondelok som strašil v Karlovej Vsi, v útorok som niekde vyfasoval a videl zapadať slnko ako monokel. Kedysi, keď som sa dával doma a mal som pocit, že ničomu nerozumiem, upadal som z toho do depresií. Dnes sa mi zdá, že človek by mal byť mierne dezorientovaný a zdravo chaotický, aby si zachoval schopnosť absorbovať nové podnety. Paradoxne, napriek tomu, že ako vystupoval pomerne suverene, autonómne, ale on sa ako keby celý život hľadal. Ja si osobne myslím, že on bol tak trochu stratený sám v sebe a stratený v dobe. Čo nakoniec je pri mnohých básnikoch úplne samozrejme, lebo to, čo vám život nedal, je často tá databanka, ktorú vkladáte do tvorby. Je známe, že Jožko patril skôr tým povahám, ktorí pracovali hlavne z kaviarne. Tá vysoká škola ekonomická, na ktorú sme obidvaja chodili a tak sme čas prerušili nejaký ročník, tak to bolo kvôli tomu, že sme viac času trávili v kaviarni u Michala. Sedenie po tých krčmách muselo mať nejaký hlbší zmysel, to nebolo len také sedenie, že poďme si sadnúť a či povedané, nerátalo sa mu to sedenie v krčme, keď tam nič nebolo za tým. Chodili tam výtvarníci a celá tá atmosféra bola literárna. Pre nás, čo bolo dôležité, chodili aj pekné dievčatá a tým sa najviac páčili básničky. Počkaj, vlastne máš básničky. Mali by sme si pozrieť to Urbanovo kolečko. Toto bol tiež taký pamätihodný pomník, Roša vináreň, ktorý bol masívne obliehaný umeleckou societou. Tiež si tu pamätám na konkrétne množstvo ľudí, ktorí tu prepili